¡Tenemos vida! Estamos 9, ¿eh? ¡Welcome! Sitzel Chaya. Vítajte u tretej epizódy našej tretej série Let's Play Minecraft. A jak som už hovoril, tak ja som si ten svet nevymazal. Je tu. Takže fakticky to je super. Hej, takže. Ja. Je to náš svet, ale. My sme mali väčšiu tú dieru. Aha. Jasné, toto je úplne že iný svet. Oh, hardcore. Ne, tak nemáme. Tak nič, tak vyrobíme si teda ten nový, jak som vravil. Nová séria. Boom. Great. Takže čo? My sme sa nedáhali, čo budeme robiť. A vy si myslíte? Alebo ja si to myslím dosť dobre. No. Na radu jedného mojho spolužiaka. Neviem, či mám zverejniť jeho meno. Ale proste ten spolužiak mi poradil jednu vec. A to takú. Takú, že to. Že mám v tom mojom svete, kde mám veľa vecí posledných, takže mám na tom letisku tie čiary spraviť nie z vln, ale zo sne. Čiže celkom dobrá rada. Ja by som to mohol spraviť. A dám to, asi to aj ukážem. No. Ja som mojemu spolužiakovi, ktorý mi povedal o tom letisku, ja som mu hovoril, že v tom mojom svete mám aj horskú dráhu a on si myslel, že tá horská dráha, že to je vlastne tá vlaková dráha, čo tam sú tie kopčeky, lenže to ono nie je. Tam tá horská dráha, ona vlastne vedie akoby úplne, že vysoko, takže to ja mu ukážem ešte v nejakom special parte. A ja sa musím kúknúť do video settings. Bright. Far. Normál. Dobre, no. Trošku mi to laguje, ale to asi preto, lebo nahrám na najvyššie FPS-ka, takže pohoda. Našiel si mi to ten počítač vyťahuje. Takže, čo z tohto sa mi nechcelo, lebo to je nejaký dosť veľký strom, ale dobré. Dobre, mre. Ha, vidím uhlie. Dobre, Mare. Ja ťa vidím, ty cigán. Ne, nebudem už hovoriť cigánskou rečou a to uhlie si nezoberem, lebo je dosť vysoko a ja chcem nájsť proste nejakú úplne, že uber super skalu. Takže tak. Bum, brum. A musím ešte vlastne mysleť na to, že ja sa musím dneska učiť. Ne, alebo viete čo? Ne, ja sa odhlasím z tohto sveta a ja Aďovi narýchlo ukážem, že čo som myslel to horskou dráhou. Budeš aspoň vidieť. No, tu sme sa vlastne rozlúčili. A ideme. Ideme čo? Ja idem kamošovi ukázať to, tú horskú dráhu. Snaď tu budem mať niekde vláčik. Počkať, vláčik. No, jej! Ja som dačo prepol? Ne, neprepol. Oh, ja som dačo spravil. A neviem čo, proste slačil som aj v 10 a čo som proste spravil. No. Snad som nič zlo nespravil. Snad nič. No, tak ja si idem teda pre ten vláčik.
Vláčik, ja si budem musieť ale asi vyrobiť, ja kúkam. Jejo, no to je jedno. Takže, vláčik. Tak, no, takže, aha, ja už neviem, čo som si spravil, ja som svýpol to čierne číslo, akoby. Dobre, vláčič, jo, to je. No, takže toto som myslela, Korskú drahu, spolužiak môj. Nie tú vlakovú, ale túto, čo ide hore, hej. Pokiaľ si tu myslel, tak sa ospravedlňujem divákom, že tu zdržujem týmto ukazovaním, hej. Pri spoznal, takže. Je seká to. No tak, tu mám chleby, hej, a zlaté jablka. Tých by som si mohol už vyrobiť aj 10, lebo zlata je dosť. No, toto sa ide úplne hore, hej. Úplne, že uber hore. Toto sme na úrovni F3 108. Hej. Takže mo túto jazdu. Haha. Hej. Takže, tak to funguje tá dráha horská. Hej. Vrátime sa teda do nášho nového sveta. Diváci hnevali, že čo? Že vlastne sa zdržím v tom mojom svete. Ale. No, keď niektorí ešte neviete, že ako som vlastne dospel k môjmu pozdravu novému. Tak to nie je žiadna kopírovečka, ale je to to, že ja som proste zaspával a myslel som na to, že. Takže som len tak premýšľal a vymyslel som, najprv bolo, že welcome ľudia a potom, keď som odchádzal zo školy, tak som si povedal, že môže to byť, že welcome Sicilčania. Sice sa to ťažko hovorí, ale je to profesionálny pozdrav. Lebo som ho vymyslel ja z vlastnej predstavivosti. Pokiaľ to vymyslel niekto iný, tak sa veľce ospravedlňujem. Ale proste ja som na to došiel, keď som zaspal. Jo, čo by sme my robili, ty? Po jaskyne. Viete, čo to znamená? Crafting. Table. A ja neviem, čo ďalej robiť. Aha, no je to nejasné. No, to ste ma veľce sklamali. Tak. Michichy. Keď vlastne, ne. To tma, ja nemám torče, takže to sa asi moc neubytujeme. Nie, keby som tu našiel niekde uhlie, o čom veľce pochybujem. Takže však cigáni všetko vykradli, takže sme vlastne sami na zemi, bez zásob, itemov, lebo vlastne cigáni. Nechcem byť rasista, hej, ale ako, no, ja moc cigánov nemám v obľúbe, takže pokiaľ je nejaký môj odoberateľ cigán, tak teraz som si zaslúžil o to, že si u mňa zruší odber, takže som si nejak moc nedopomohol. A dúfam, že nikto z mojich odberateľov nie je cigán, teda ako. To nedúfam, hej, ale ako dúfam preto, lebo ja som vlastne toto teraz povedal. Takže tak. No. Ideme si zabiť kravy. Ja teraz mám pizzu, aby nás zatiaľ neotrávali príšery, ale keď sa niekde zabývame, tak ja už zapnem easy. Vy ste sa niektorí sťažovali, že prečo hrám vo svetoch iných na easy, že to je ľahké a práve, že to je úplne opak, to je ešte ťažšie než hard. A hard je vlastne akoby easy, takže. Takže skôr by ste ma mali chváliť, že hrám na easy.
No, teraz som trošku neprehovoril, lebo som myslel na nejaké iné veci. Nebojte, nie je to nič o súkromných veciach, je to len o škole. Ináč, ďalší týždeň bude anglický týždeň. Čiže sa možno nebudeme učiť. Teda ako učiť sa budeme, ale možno za to nebudeme dostávať známky. Dobre, tu sa my ubytujeme. Hej. What? Jak to, že nemám to kobl? No, už mám. To je nejaké úplne, že pomotané. Aj vám sa zdá? Ja vôbec nemeriam čas. Vôbec, vôbec. Takže ja predstavu, že koľko nahrávam. Dúfam, že to nebude viac ako 15 minút, lebo to ma šlak trafi. No. Do 30. Dotočím. Ne. No proste do 30 dotočím a uvidím, jaké to bude, no. Takže, no. Snaď, keď to stopnem v 30, tak dúfam, že akurát to nebude 15 minút. Ale no, ja sa s vami teraz rozlúčim. Takže čus.